armwrestlingový šport v Žarnovici je možno aj práve vďaka našej televízii známy, pretože dosť pravidelne chodím práve do vášho klubu. Tento raz sme sa ale zišli úplne v inom klube, aj keď teda patríte do klubu Rastia Tomagu, ale zišli sme sa teda, môžem to nazvať, u vás v komunitnom centre, kde trénujete. A práve s vami dvomi som sa tu zišiel, lebo máte za sebou nejaké tie súťaže pred pár týždňami a neobyšlo sa to len tak, bez nejakých medailí, ale doniesli ste si práve nejaké poháre a medaile. Áno. Tak poďme možno od tých najposlednejších súťaží. Kde si bol naposledy a čo si odtiaľ doniesol z tej súťaže? Tak boli sme pretekať, bola súťaž Prešove, bolo druhé kolo Národnej slovenskej pretlačanej ligy, pretlačaní rukou. Bol to 5.10. No a ja som súťažil kategórii do 95 kg. A ktorej som obsadil prvé miesto v ľavej ruke. Mm-hmm. Konkurencia bola dosť kvalitná, natoľko, že tam súťažil aj majster sveta Jano Germánus a ďalší kvalitní súperi. Sa dá povedať, že z celého Slovenska, tak podaril sa mi nejako. No a vytažil som skrátka, bol som najlepší. No. Sa mi to vydarilo a pripravoval som sa dobre a vyšlo to. No. A v úvodzovkách len v tejto jednej ruke? Či aj na druhú si? Bola aj pravačka. Pravačke som tam cítil také bolenie, zranenie troška z pleca z minulej súťaže. Tak tam som skočil na treťom mieste. Tak tam som tiež troška dúfal, že pôjdem do finále s tým Janom Germánusom z majstrom sveta, ale sa mi to nevydarilo. Tak možno na budúce. No. Ale tak aj tretie miesto je pekné na celo slovenskej. Dobre, koľko vás tam bolo a povedal si, dá sa povedať, jedného takého najlepšieho súpera, ale teda pre predstavu divákov, aby sme vedeli s čím a s kým a s koľkými si teda súperil, aké... Ako ľavej ruke som mal kategórii 9 súťažiacich, z toho boli spomínaný Jano Germánus, druhý bol Richard Pápaj, to je AVK Trnava. On súťažil doteraz najťažšej kategórii, ale niečo, hej, skúsil, schudol a minulý mesiac na Salamandri, kanapi Salamandri ma pretlačil, sa dá povedať, zvíťažil nad mňou. Áno. No a teraz som mu to skrátka vrátil naspäť, no, že som vyhral nad ním ja. Tak ostatní súperi z Banskej Štiavnice boli kvalitní súperi, Urada Dobroviča súťažia, hej, tam oni spolu trénujú, sú kvalitní súperi. Bolo nás tam dosť veľa kvalitných, ozaj. Tých 5 súťažiacich je takých prvých, že ozaj nie je to veľká, že tam rezerva. Vyrovnané, to je otázka, je, ako kto sa pripraví. Mhm. Takže si, dá sa povedať, bol v dobrej forme, aj keď teda na to zranenie, možno by si aj na tú pravú tú ruku no, mohol. Som cítil, že to nie je ono, no, že pobolieva ten lakeť aj plece, tak nebolo to také presvedčivé ako na tej ľavej ruke. No. Tak jasne. Uvidíme na budúce. No, čo nebolo teraz, bude možno o rok, hej, na tejto súťaži, že, tak, no, že to dobiješ potom. No, spomenul si tam aj súťaž Salamander, ktorá bola ešte mesiac predtým. Áno. Takže čo tam a ako tam si obstal? Tam som, sa dá povedať, išiel som v semifinále, zápasy sa mi darili, aj pravačke, aj lavačke. Tam som okrem toho Richarda Pápaja z tej Trnavy, ktorý ma pretlačil, hej, ktorý bol lepší a s ním som sa potom zišiel asi vo finále. Ako v ťažkých zápasoch, v ťažkých súbojoch nakoniec ma pretlačil, no. Bol lepší. Mm-hmm. No ale to znamená, čo si bol, skončil si druhý? Druhý tým som pádom... skončil, áno. Pravou rukou a ľavou rukou. Ja, takže na obidve ruky. Na obidve ruky, a vyhral on? Na obidve? Vyhral na obidve ruky, áno, on. Mm-hmm. Čiže, a povedzme si, keďže je to tu, v Štiavnici, Salamandra, tak čo je to za súťaž? Je to nejaká len taká, dá sa povedať, regionálna bežná súťaž, alebo je to niečo väčšie? To my máme, vždycky začína nám sezóna, to máme my prvé kolo slovenského pohára, to je celoslovenská. Aha. A tých kôl my máme 4 kola dohromady a to sa zbierajú body za tie 4 kola a potom sa vyhodnotí najlepší 8 z každej kategórie a tí majú nominácie na majstrovstvá Slovenska. A každé kolo je niekde inde? Sa, áno, každé kolo je. Toto áno, bolo zrovna v Štiavnici. To je pravidelne, to je súčasť toho Salamandra a máme to pravidelne každý rok v Salamandri, ako v tom dejisku, hej, v Banskej Štiavnici. Mm-hmm.
Dobre, povedz ešte všeobecne teraz myslím, aké máš ďalšie iné úspechy. To sme sa rozprávali o dvoch súťažiach, posledných súťažiach pred pár týždňov, dalo by sa povedať. Áno. Ale ty samozrejme tomuto športu sa venuješ roky, takže čo už máš a čo si najviac dosiahol? Viete čo, no, mám už tituly vicemajster Slovenska dvojnásobný, tretie miesta, tri z majstrovstiev Slovenska. V Belgicku sme boli, bola medzinárodná súťaž, tam sme obstáli celkom dobre ako aj družstvo. Tam som bol tretí, na treťom mieste som sa umiestnil s pravou rukou. No a sú také súťaže, ako sú napríklad také celoslovenské, kde sa dá povedať, že umiestňujem na to druhom, treťom mieste a teraz sa mi konečne podarilo vyhrať. No ja teda, dá sa povedať, pravidelne chodím natáčať k vám teda do klubu, len ty si vždy chýbal, ty si tam nikde nebol, aj po tých zahraničných teda súťažiach. A keďže ťa mám prvýkrát pred kamerou, tak poďme tak nejak retrospektívne, síce od konca sme začali, od posledných úspechov, ale povedz nám ešte, prečo ty a arm wrestling? Prečo zrovna tento šport ťa baví a koľko sa mu venuješ a podobne? Ako, prečo ma to baví? No ja som s tým začal, voľakedy atletikou. Som chodil, som majster Slovenska, neviem, asi 3-4-násobný atletike. No a z atletiky som prešiel na kulturistiku, len kulturistika je náročná strašne finančne a časovo a to sa nedalo zvládať pri dneskašej situácii. To človek si musí ozaj zaprieť všetko. No a potom sme sa stretli s Rasťom Stomagom, dali sme sa dohromady a dali sme takto, hej, pretlačenie rukou dohromady a už to išlo odtedy. A koľko je to už rokov? Začal som, prvá moja súťaž bola v 98. roku. Aha, tak to už pekných pár rokov, desiatok rokov to už robíš. Čaháme, zraz čom sa dá povedať, ozaj dosť dlho. Dobre, a nemáš teda nejaké zajačie úmysly z tohoto športu, lebo už si prešiel teda všeličím, rôznymi športami a nemáš chuť už skončiť, alebo hovoríš, nehovoríš náhodou svojich známym, že no, ja už ale na rok už nebudem, alebo nemáš takéto niečo? Práve naopak, ako som starší, tak práve ma to ťahá viac a viac, lebo už konečne človek nadobudol nejaké skúsenosti s tými rokmi, no a je to tak pozitívne k tomu, myslím, že je to lepšie a lepšie. Aha. Lebo tie začiatky boli šeliaké, no, boleli ruky, tréningy boli ťažké a bol výsledok, nebol výsledok a už teraz aj poznáme sa, súperi, všetko, už je to troška lepšie. Uh-huh. A už to zvládaš, už to není pre teba ani psychicky tak náročné vypätie, akože nejaké stresy a možno aj fyzicky, stúpaš už na tých najlepších v podstate, sa šplháš. Sa to povedať, že človek musí nejakú časť, hej, etapy vydržať, iba vydržať aby a to už potom to už. Už len ďalej pokračovať postupne. Mm-hmm. Dobre, kam sa najbližšie chystáš? Je nejaká súťaž? Alebo máme súťaž v Trenčíne, máme tretie kolo slovenského pretláčania v Trenčíne, tak v decembri, 7. decembra, tak budeme pripravovať. Chcel by som ešte podotknúť, že tú centrum mi ozaj dosť vychádza z ústrety a by som povedal, že dávajú mi možnosť, môžem tu trénovať. Adela Kováčová ozaj vychádza dosť z ústretými, že môžem chlapcov tu či vypomáhať, či s trénovaním, či poradím im a tak. Tak dúfam, že to pôjde takto, že naša spolupráca bude dobrá a budeme takto ďalej trénovať a postupne, že sa nájdu aj mladší nejakí tu talenti, že ktorí časom ukážu, hej, svoje kvality a uvidíme, no. Čiže chápem to tak, že keď nemôžeš k Rasťovi z nejakých dôvodov, alebo Rasťo nemôže, tak ideš sem zatrénovať, alebo s Rasťom my sa stretávame, máme spoločné tréningy, on chodí aj sem, ja chodím k nemu, pretláčame spolu, len mne to nevychádza časovo, lebo ja chodím neskoro z práce, chodím v večerných hodinách, a sem chodím v večerných hodinách. Bližšie, hej? Bližšie to mám, že nemusím cestovať do tej Žarnovickej huty. Uh-huh. No a nemusím, tu je to tak otvorené, že mi ponúkla Adela Kováča, že môžem prísť aj v večerných hodinách. Vyhovuje skôr. No a Rasťa nechcem obťažovať v večerných hodinách, aj keď tam oni už aj súkromne bývajú a je to také iné, no. Jasne, jasne. Takže je to, dá sa povedať, máš také dve rovnocenné posilňovne, hej? Tak, tak. Kde chodíš tak v podstate trénovať. Ako stretávame sa s Rasťom, v poriadku všetko, ako pohode, trénujeme spolu,
ale každý nos zvlášť si skrátka podľa času a podľa podmienok. Jasné, všetko, máte toto len ako musíte sa živiť niečím iným, tak, samozrejme, toto máte ako koníčka, takže popri niečo. Tak, popri, áno. Dobre, áno. No a na toto isté sa spýtame aj Stana. No, Sanči, s tebou som viac menej pravidelne v styku, teda aj ty si pred našou kamerou, takže, ale takisto aj ty si absolvoval tieto dve súťaže, takže poďme na tú ostatnú súťaž, ktorá bola v Prešove, aj ty si tam súťažil, tak ako si ty tam dopadol? No, ja som bol vo Prešove na druhom kole, bol som tam vo váhovej kategórii do 70 kg za juniorov, a do 65 kg za mužov. Napriek tomu, že mám 64 kg, išiel som do vyššej kategórii a išiel som do 70 kg za juniorov. Uh-huh. Tak... No ale to si ty chcel ísť do tej vyššej kategórii? Prečo, keď si nemusel, predpokladám? Lebo bola len 70 a 65. Aha, neotvorila sa na tú ruku, hej? Nie, nie. Uh-huh. Tak som sa umiestil na druhom mieste juniorov do 70 kg. Ktorú? Ľavú. Ľavú ruku. Mohol by som byť aj prvý, len technicky ma zobral. Ja som chcel ísť na ten spodok a on ma technicky zobral, tak som bol druhý. Ale nemohol. A kto to bol taký odvážlivý vec, to bol, že ťa porazil? Paľo Šopa. Paľo Šopa. Aj teda náš, hej? Náš. To bol Paľo Šopa, ale ja si myslím, že napriek tomu, že som nemal ani toľko času na trénovanie, tak ja si myslím, že druhé miesto je super. No tak určite. Ja si myslím, a za mužov som bol tretí. Ja si myslím, že to je skvelý výsledok, pretože mám 17 rokov a ja si myslím, že ešte budem môcť ešte trénovať. No určite, takže, ale ty si sa cítil ako v dobrej kondícii, len hovoríš, že si technicky prehral, technicky, hej? Áno, aj tú druhú ruku potom? Na pravačke som bol, na pravej ruke som bol štvrtý a na ľavej ruky som bol druhý. Uh-huh. Tak. Takže, no tam sme sa už potom dozvedeli, kto tam, koľky tam boli, ale ty si bol samozrejme potom aj tu, teda potom predtým ešte v Štiavnici, na tom Salamandri, a tam si teda ako uspel, ako si dopadol? Tam? No tam som dopadol, tam som išiel do mužskej kategórii, do 65 kg, tam som bol druhý, a tak umiestnil som sa dobre, ja si myslím, že druhé miesto je pekné na juniora, a teraz mám tretie kolo v Trenčine, tak sa pripravujem so Števom Černákom, sa pripravujeme a myslíme, že to bude dobré. No. Mm-hmm. No, nepovedal si nám tam v tej Štiavnici, teda na ktorú ruku si to zvíťazil? Na ľavej ruke som bol druhý. Na ľavej? No. A pravú si ani nešiel? Nie, pravú Prečo? Som nešiel. Lebo som si tak neveril, tak som išiel len ľavú ruku. Ako boli tam tak silní, že si sa ani... Nie silní, ale mal som tam väčšiu konkurenciu na tej pravej ruky. Nešiel si to ani skúsiť? Nie, bojíš sa nejakých tých posledných miest? Nie, akože... o to nejde, ale išiel som len na ľavej ruky. Alebo teda nebola to taká súťaž, kde by si... Že no, na čo mám teda si nechať presiliť ruku, hej, alebo niečo tak? Troška tak, no. Sa to dá tak povedať, že... No zistujem, či si sa nezlakol v podstate nie, tam niekoho, nie, alebo... Nie, že zlakol, ale tak verím si viac na tej lavačke, tak som dal 100% len do tej lavačky a si myslím, no, druhé miesto je pekné. No a to áno, to áno. A išiel si tam s tým, že nepôjdeš na tú pravú ruku, alebo tam si sa rozhodol v podstate, ako trénoval si na obidve, ale tam si sa rozhodol, alebo si ani netrénoval na obidve ruky? Tak viac menej som trénoval tú lavačku. Mm-hmm. Viac menej som trénoval. Čiže si už išiel s tým tam, že ani nepôjdeš na pravú ruku. Trošku. A ty máš čo, silnejšiu ľavú ruku práve? Ľavú určite, no, lebo ja som ľavák. Aj ty si ľavák, aha. Takže, no a v iných súťažiach chodievaš aj na tú pravú ruku? Či tiež pomenej? Nie. Iných súťažiach, napríklad minulý rok som bol v
Senci na medzinárodnej súťaži. Tam som sa tak dobojoval, že som bol aj na ľavej prvej, aj na pravej. Aha, no vidíš, tak máš fajn. No a potom som bol ešte tento rok Ivanke pri Dunaji na Masosa Slovenska juniorov do 18 rokov a tam som bol tiež na ľavej aj na pravej prvý. No. Tak zhruba som tento rok a minulý rok, tak to sa tak ráta, že som štvornásobný bace Slovenska juniorom. No. Uh-huh. Tak si myslím, že to je pekný úspech na juniora a skúšam to aj medzi juniorov, aj medzi mužov. Mužov už. Uh-huh. Skúšam to. A teraz, keď teda, no teraz o rok, keď už asi budeš musieť len medzi mužov medzi ísť, mužov. Lebo máš 17, budeš mať. No tak určite musím viac trénovať. Klesneš tam automaticky, lebo sú tam sám predpokladám silnejší? Nie, tak určite mám aj väčšiu konkurenciu, lebo som bol aj na väčšej súťaži trocha, tak mám aj väčšiu konkurenciu a si myslím, že musím viac zamakať. Uh-huh. A aby si myslím, že to pôjde dobre. Aby si udržal, hej? Aby som si udržal tú kondičku ešte. No. Uh-huh. Dobre, kam sa chystáš najbližšie teda? Neviem, či idete na rovnaké súťaže? No, so Števom Černákom sa teraz pripravujeme na treťom kole. To bude 7. decembra v Trenčíne, tak sa pripravujeme a so Števom Černákom, Števo Černák je môj tiež tréner, a sa pripravujeme takže, na trčom kole. No. Tak no je to ešte, dá sa povedať, mesiac dovtedy, ale cítiš sa v akejsi kondícii, alebo budeš potom v tej forme tak, toho 7. Tak toho, ja si myslím, že viac menej, hej, lebo si už teraz aj viac tak verím, lebo som si dosť prežil, už len teraz som tak začal, no, tak zhruba už 2 roky trénujem, pretláčam už, tak ja si myslím, že uvidíme, no, ako to dopadne, ale ja si myslím, že do tej trojky sa umiestním. No a my sa na to potom v decembri prídeme pozrieť, ako si teda ozaj dopadol. No. Ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem.